Čaute, čaute. Takže v dnešnom videu by som vám rád ukázal, že keď sa dovedze auto z Ameriky a vlastne dojde to už ku mne na dvor, tak či to nové auto alebo staré, tak konkrétne teraz došlo Camaro a Challenger nový 2012. A chcem vám teda ukázať, že čo sa vždy nachádza buď v kufri, alebo v priehradke, alebo proste v celom aute, lebo tí majitelia predchádzajúci to zvyknú tam všetko nechať, ak to proste auto majú. Nejak u nás, že keď sa auto fotí jedno s druhým, tak to odtiaľ sa dá preč. Tie súkromné veci, poďme na to pozrieť. Ja som to už viac menej vyprotal, nebolo tu nič extra. V priehradke boli iba nejaké manuály. Nič extra, bolo tu strašne veľa drobných, to je viac menej v každom aute starom. A tu už nejaké blbosti, ešte pera, malovátka, áno, malováky, zrkadielko, alebo čo. Teda vždycky nájdem nejaké mápy staré, alebo teda mince. V kufri teda bola demontovaná klíma a toto celé som vypratal z Camara. Filter, papieriky a proste fakt, že hocičo. Vešľak tu bol. Takže to bolo Camaro. A teraz sa poďme pozrieť, čo nechali bratia Američania v Challengeri. Ja som si to už pozrel. Dal som sa na to rukavice samozrejme, lebo takže vám to teraz ukážem, čo tam bolo. Takže obsah kufra. V prvom rade totálny smrad. Teda keby to bol vyletý parfém alebo niečo. Deka. Čo je? Nejaký krém. Dobre. Toto neviem, čo je. Toto stromček, to by nepomohli ani 3 stromčeky. Tu je nejaká plachta, Sleep Safe. Sleep Safe myslia asi, že bez ploštíc a bez tých sračiek, čo tam oni majú. Takže toto môžem vysypať. Takže nejaký letáčik, zase to. Nejaká zľavová karta. Priatelia, je to nechutné, dobre, mám rukavice. Peňaženku, ja som ju síce našiel už včera, ale nechal som ju tam, nič tam není, to nie peniaze, len nejaké karty. Zľavové. Visa, môžeme skúsiť zaplatiť. Členské karty. Dobre. Majiteľ auta. Mexicano. Alebo nejaký Hispanec. Študentíček. No, a nič extra. Ale jedna vec, čo ma tu zaujala, je toto. Takáto pekná bejsbolka. Takže ja jej nájdem určite miesto vo Fordíku. Dobre. A tu už není asi nič extra. Takže fakt je to totálny bordel. Rezerva. Takže rezervu som vyhodil. Baterku som dal preč, bota. Never. Tu je tampon, zase nejaký žiarovky. Znalci na baseball asi povedia, že to je, neviem, na baseball alebo na golf. Sprite, fajn. Takto nejak to vyzerá, keď dojde auto. Je to istým spôsobom pre mňa také prekvapenie, že idem sa tam pohrabať, ale akože hovorím, že je nič extra.
Po väčšine fakt bordel. To je všetko. Čaute.